Takže dobré ráno, dneska máme deň 2, kurze 7 hodín ráno. My sme sa už napapali, páročky sme zjedli. Tárne nádherný východ slnka. A my sa pomaličky už ideme chystať na drahu. Ideme do San Vicente, čiže vidíme sa tam. Akurát sme prišli na drahu San Vicente, sme sa rozbalili a ideme jazdiť. Akurát už máme polku druhého tréningu za sebou, začali sme o 1. Sme na San Vicente drahe, čiže tu najazdíme skoky, dajaké manuály, techniku hlavne. Stále máme ešte flety, ešte zajtra a potom už nahodíme SPDA, aby to bolo rýchlejšie, frekvenčne, všetko silovo. Čiže toto dojazdíme a už vlastne po obede už máme veget. Večer hráme hokej, čiže dúfam, že vyhráme. Takže momentálny čas už je 11:30, už sme dopozerali hokej, no nevydalo, ale dneska sme si dosť zajazdili, potrenovali. Boli sme potom po obede už, keďže sme mali voľnejšie 2 tréningy za sebou, tak sme boli ešte v mori na chvíľu sa vykúpať, potom do sauny, do studeného bazéna a potom už iba taký oddych, karty sme hrali, všetko možné. Zajtra ideme do Alcoy, vlastne do obedu aj po obede. Vlastne tréningy s rampou, čiže teším sa už na zajtra, taká profina už zajtra dáme SPDA, čiže teším sa.